sme mali, dá sa povedať, každý deň jednu tému a jedného hostia, ktoré boli nosné. A očakávali sme, že každý z nich prinesie tie svoje poznatky, buď teda z ciest, alebo z tej svojej práce, alebo z toho, čo robí. A naplnilo sa to. A nielen teda, že prinesie tie poznatky, ale že dá divákovi možnosť sa zamyslieť nad sebou samým, získať nejakú inšpiráciu do svojho života. A toto všetko sa podarilo, takže z tohto pohľadu sme určite spokojní. Takto zhodnotil 6-dňový filmový maratón organizátor Ivan Sýkora, predseda občianskeho združenia Berkat. Poďme sa teda pozrieť, aký bol Jeden svet 2015 a čo priniesol. Festival sa začal autorským dňom, ktorý bol novinkou u 8. ročníka. Hosťom bola slovenská režisérka Zuzana Piusi, ktorá tvrdí, že robí filmy ako provokáciu. Za také možno považovať filmy Kríza slovenských elít či Muži revolúcie. Ale diváci mohli vidieť i jej študentský film Výmet o činnosti kukláčov i priamy prenos o týraní detí či veľmi osobný film Hrdina našich čias. Myslím si, že v každom prípade filmy, ktoré sa tu prezentujú, dokážu rozšíriť obzor a ponúknuť divákovi možno trochu iný pohľad a názor na veci, ktoré často nie sú prezentované v takom svetle, ako ich môžeme bežne vidieť. Druhý festivalový deň priniesol zamyslenie sa nad tým, či žijeme a jeme zdravo, ale aj to, akou cestou prejde produkt, kým sa dostane na náš stôl. Napríklad investigatívny dokument Podozrivá čokoláda odkryl odvrátenú tvár pestovania kakaovníkov. Hovoril o zneužívaní detskej práce na kakaových plantážach pobrežia Slonoviny. Naopak o dosiahnutí kvality potraviny bez zotročovania ľudí hovoril hosť večera šokolatier Karol Stýblo. Jeho ručne vyrábaná čokoláda získala minulý rok celosvetového potravinového Oscara Zlatú hviezdu Great Taste. Tento človek patrí k 4 ľuďom na svete, ktorí majú právo nosiť titul Master Chief Chocolatier. Je 6% svetovej produkcie, čo je top kvalita kakaa. Sa volá, že Fino de Aroma. A ja som práve Fino de Aroma, Master Chief Chocolatier, to také dlhé. A my v podstate máme dohliadať, inak pomáhať ľuďom, ktorí chcú s týmito surovinami robiť, vysvetľovať ľuďom, robiť tomu osvetu. A zároveň dohliadať na to, aby sa nezneužívalo ten názov, alebo aby niekto ho nezneužíval na čokoládu, ktorá nespĺňa adekvátne kvality. Karol Stýblo sa orientuje na výrobu čokolády najvyššej kvality. Prešiel mnohými školeniami a vyskúšal si i prácu na kakaovníkových plantážach v Kolumbii. Využívanie detskej práce pri zbere kakaových bôbov odsudzuje. Tento problém je hlavne, a to je naozaj oblasti Afriky. Takže na týchto plantážach som ja nebol, ani odtiaľ my suroviny neberieme. My berieme z Kolumbie suroviny, máme nejaké z Ekvádoru a z Peru, kde tento problém nie je až taký markantný. Úplne poviem, ja som sa s ním nikde nestretol. Náš dodávateľ, s ktorým my spolupracujeme, má veľmi silný sociálny systém, ktorý je veľmi ľahko odkontrolovateľný. Hoci nie je čokoláda ako čokoláda, je to predsa len produkt, ktorý chutí a zdá každému. A nepovieme asi nič nové, ak povieme, že je aj zdravá. Dokonca i na zuby. Nezdravý je v nej len cukor. Obsahuje feniletilamín, čo je hormón šťastia, čiže vylepšuje náladu. A to je jedna vec. Obsahuje nesmierne množstvo antioxidantov. Na kardiovaskulárny systém veľmi dobre pôsobí. Takže pôsobí pozitívne na chrup človeka, čiže to sú také nejaké, možno, také zdravotné veci a samozrejme má ich ešte o mnoho viacej. A prečo by ju mali jesť? V podstate, jednak je to dobré, je to maškrta, vylepšuje náladu a má nekonečné množstvo pozitívnych vlastností. Podľa šokolatiera na pultoch predajní sú i čokolády, ktoré by sa tak nazývať ani nemali, pretože obsahujú veľké množstvo rastlinných tukov a bieleho cukru. Iba 20% svetovej produkcie kakaa je vysoko kvalitnej, má vyšší podiel antioxidantov a tým aj výrobky z neho sú kvalitnejšie. Ale nie len o čokoláde bol druhý večer. Ďalšie filmy sa týkali dvoch povolených dopingových látok, kávy a cigariet. Tretí večer bol o ostrove slobody, socialistickej Kube. Diváci mali možnosť o nej diskutovať s cestovateľkou Pavlinou Böhmerovou, ktorá tam strávila niekoľko mesiacov.
A bol tu aj film Chicago Girl, pri ktorom si mnohí poplakali. Dokument o dievčati, mladom dievčati, ktoré pomáhalo organizovať revolúciu v Sýrii. Ten ma teda dojal a myslím si, že robili sme aj také neplánované dodatočné premietanie pre obchodnú akadémiu a ten úprimný potlesk, tá pozornosť počas filmu a ten úprimný potlesk na jeho konci bol svedkom, že aj teda rovesníkov tohto dievčaťa ten príbeh ako zaujal. Tu sa však pristavíme pri hlavnom motíve tohto ročného festivalu. Sloboda nie je zadarmo. Je treba pre ňu niečo urobiť. Čo ja robím pre svoju slobodu, tak povedala by som, že žijem život podľa toho, ako to vnímam a ja, ako to cítim, nedávam sa nikým nejako odradiť od svojich snov. A keď sa mi niečo nepáči, tak sa snažím o aktívnu zmenu a nie iba sa ťažovať na to, aký je život zlý a ťažký. Ja sa snažím žiť momentom a naplno, čiže tak neuvažujem, že čo bude, ale radujem sa z každej chvíle. Takže to je asi taká sloboda pre mňa. Ja si myslím, že ja slobodu mám, ale pre mňa by to skôr tak znamenalo, že dopriať tú slobodu iným. Osobne môj názor je, že na Slovensku slobodu máme, ale inak na svete tá sloboda nie je a moje smerovanie, pevne verím, že bude nasledovať práve tam, že pomôcť tým ľuďom, kde tá sloboda nie je. Je to široký pojem a hlavne teraz s tými problémami, čo sa týka Ukrajiny. Viem, že tu bude aj jeden taký dokument z Ukrajiny a myslím si, že je to dosť citlivá téma momentálne na svete a ľudia sú rozdelení na takých viac skupín, ktorí to niektorí berú ako pozitívum, niektorí ako negatívum a niektorí ako výhražný prst, že aj toto sa môže stať, aj toto môže byť zle. Ja teda samozrejme v túžbe po slobode, aj takisto jak každý mladý človek proste chce byť tak slobodný, ako sa len dá, tak vnímam slobodu, že je v podstate neobmedzená, pokiaľ nezačne obmedzovať slobodu niekoho iného. Tak, aby moja sloboda neobmedzovala nikoho iného. To je ako základ. Na druhej strane teda, veď chápem, že sú nejaké limity obecné, ale tú slobodu, o ktorej sa bavíme a ktorá je posolstvom toho festivalu, myslím, že sa dá vnímať práve v dvoch rovinách, že teda akým spôsobom ja ako človek som slobodný voči štátu, dajme tomu voči spoločnosti a ako dokážem vnútorne s tou slobodou naložiť. A druhá vec, ktorú možno my už by som povedal, si musíme pripomínať, alebo sme trošku zabudli, že sloboda nie je zadarmo v tom zmysle, že my si myslíme, že nám sa nič už nemôže stať. Žijeme trošku možno až moc materiálne a zabudáme na to, že treba ako stále tú slobodu, tú demokraciu, to, čo sme si ako keby v tom novembri 89 vybojovali, tak to treba stále zveľaďovať. So slobodou súvisel i ďalší festivalový deň. Aktuálne dianie za našimi východnými hranicami sa nás možno týka viac, ako sme ochotní si pripustiť. Vojnový konflikt na Ukrajine, od revolúcie na Majdane cez okupáciu Krymu až po boje v Slaviansku, Donecku či Luhansku, sprostredkoval fotograf Michal Burza, víťaz súťaže Slovak Foto. A samozrejme k tejto téme nechýbali ani filmy. Medzi nimi napríklad jednoduchý pohľad na život v zakarpatskej Ukrajine v snímke pol štvrtej. Mňa zaujalo na tom ten kontrast s tým vojnovým konfliktom, ktorý sme tu teda následne mali tiež ako tému, ale že vlastne ukázal taký poznatok, že človek, nech žije, dá sa povedať, kdekoľvek na zeme guli, chce žiť svoj život taký jednoduchý, spokojný, ktorý má zmysel. Piatý deň festivalu sa pozrel na divokú prírodu. Hosťom bol ochranár a filmár Erik Baláš. K videniu boli jeho dva unikátne filmy. Vlčie hory odohrávajúce sa vo východných Karpatoch a Strážca divočiny, ktorý priblížil život medveďov v Tichej doline. Jeden svet nezabudol ani na deti. Posledné dopoludnie boli v scenári filmy pre rodiny. Zámerom bolo ukázať našim deťom, ako žijú ich rovesníci v krajinách, kde škola, práca, sloboda nie sú samozrejmosťou. Taký bol i príbeh afgánskeho chlapca Faridulaha, ktorý ťažko pracuje vo výrobni tehál a sníva o tom, že raz bude chodiť do školy. Žiaľ, táto festivalová novinka záujem zo strany divákov nepriniesla, ale to neznamená, že záverečný deň nemal svojich divákov. Práve naopak. Ako kultúrny fanúšik mám rád takéto všelijaké festivály. Bol som aj v Nemecku na tomto podobnom festivale filmovom.
A dneska taký krásny deň, že to využijem a nejakým kultúrnym podujatím. A teším sa na tieto filmiky, ktoré tu som čítal, že vypadajú zaujímavo. V hľadisku sedel i Vladimír Štefanovič z Jacoviec, ktorý je pravidelným návštevníkom festivalu už niekoľko rokov. Jednoducho sú tu taká ponuka filmov a také témy, ktoré ma zaujímajú, ktorými, nie že by som sa trápil, ale niekedy teda človek sa čuduje, že čo všetko ľudia dokážu podstúpiť ako obete akejsi nespravodlivosti alebo nejakého zlého osudu, a na druhej strane sú ľudia, ktorí teda zase sú pripravení na to, aby v takýchto chvíľach prišli a toho človeka povzbudili, podporili, vrátili do života, možno trošku optimizmu dodali. Takže napríklad to je jeden z takých dôvodov, pretože tu sa s takými hrdinami alebo ľuďmi, ktorí v takýchto situáciách sa ohlasujú a pomáhajú, tak to je podľa mňa veľmi dôležité, aby takíto ľudia na svete boli, a som rád, že teda je niekto, kto týmto ľuďom dáva aj publicitu, aj oznamuje svetu, že sú takí. Tento divák nám prezradil, že sám prispieva peniazmi na štúdium marockého dievčaťa, ktoré videl len na fotografii. Jeden svet je festival dokumentárnych filmov o ľuďoch a pre ľudí. Prievidza má už 8 rokov tú česť, že sa stala jedným z miest, kde sa koná. Celoslovenský festival zastrešuje občianske združenie Človek v ohrození. V Prievidzi občianske združenie Berkat pod záštitou primátorky mesta Kataríny Macháčkovej. Človekom v pozadí i popredí je Ivan Sýkora. Človek však sám festival neurobí, aj keby chcel. Tak je tomu aj v jeho prípade. Spoločne so synom Matejom tvoria tandem, ktorý je hybnou silou festivalu. Bez dobrovoľníkov by to ale bolo nepredstaviteľné. S nimi Sýkorovci tvoria obrazne povedané tiež jeden svet. Celkom malý svet ľudí, bez ktorých by festival nebol tým, čím je. Aby sme obsiahli súčasný rozsah festivalu bez pomoci tých mladých ľudí, to by bolo ako úplne bez šance, to nepripadá do úvahy. To je jeden aspekt. A druhý aspekt je, že oni sami sú, by som povedal, ľudia, ktorí cítia, o čo tu na festivale ide, a tým pádom, keď aj nie priamo počas premietaní, ale teda vytvárajú aj tu vpredu takú pozitívnu atmosféru, a mám zase teda reakcie od divákov, že okrem iného aj to, aká je tu atmosféra, aká je tu pohoda, dá sa povedať až domáca atmosféra, taká rodina, tak to ich ako oslovuje tiež. A to si myslím, že je vďaka práve tým dobrovoľníkom. Ja to beriem ako vlastne takú moju súčasť, pretože sa dobrovoľníctvu venujem už asi od 15 alebo 16 rokov, a vlastne chcem sa v tejto sfére venovať aj naďalej, chcem ísť aj na školu rozvojových štúdií, čiže je mi to veľmi blízke. Pretože je to spôsob, ako pomôcť ľuďom s takou aj takou zábavnou formou, pretože vážne sa tu nenudím a stále mám spôsob, ako sa zlepšovať a ukázať, že čo vo mne je. Pre mňa dobrovoľníctvo znamená ako pomôcť iným a možno ukázať aj trošku rozprávať ľuďom o tom, že vo svete sa deje aj niečo úplne inako, je u nás na Slovensku, že proste ten svet nie je taký jednotvárny, ako to vidíme my tu. 8. ročník festivalu ponúkol 32 filmov, 5 hostí a celý rad sprievodných podujatí. Pozrieť sa prišlo viac ako 3000 divákov. Odniesli si zážitky a pomohli. Peniaze získané vstupným a predajom rôznych predmetov v obchodíku festivalu pôjdu na podporu ohrozených a handicapovaných ľudí vo svete. Ďakujeme všetkým, ktorí pomohli.